To už potom je aktuálne, vemečko, že Pinokiovi rastie nos, keď nehovorí pravdu, keď klame. Ah, bože, počkaj, tak toto už je... To je normálne, že kreslený vtip, veľmi, okay, veľmi taký príjemný, ako Pinokio bol na dereši zviazaný s urezaným nosom a chlapík už mal takto 4 nosy naložené, ako znesol do piecky, hovorí, ešte nehovor pravdu, je to drahé. Tak takto.